Ahojte, dnes sa budeme hrať. Včera som bola v obchode a našla som takýto špeciálny kit na vytvorenie si vlastného ramčeka a predpokladám, že všetky dievčatá, ktoré budú chcieť vytvoriť si vlastný ramček so mnou dnes, určite majú nejaké podobné veci, ktoré tento kit obsahuje aj doma. Rámik na začiatku vyzerá takto, je rúžový, ale samozrejme vy môžete mať úplne iný a nemusí byť ani papierový. Takže prvý je to približne také veľké ako rámček. Aj z tejto strany, takže ja si to nastrihnem a odstrihnem to celé po dĺžke. Takto. Takto. Dobre, teraz na polku. Dobre, to by sme mohli dať takto. Alebo takto. Podľa toho, akú veľkú fotku tam budeme chcieť dať. Myslím takto na kraje. Dobre. A teraz vystrihnem takéto dva pásiky, aby som veľa neminula papiera zbytočne. Tak, ešte jeden. Normálne sa mi trasú ruky z toho. Vy si môžete zohnať ešte napríklad nejaké ústrižky z časopisov alebo z nejakých starých omalovaniek. Vezmem teraz jednu. No a nalepím ju tu do stredu. Tak. Dobre. To chcem prilepiť tak približne do stredu. Tak. Teraz si vezmem tretiu. OK. Ďalej by som si mohla dať tento druhý papierik, ktorý je. Strihnem to. Pozerám, to niekde tu. Ja to robím od oka, ale vy si to poriadne vymerajte, ak chcete mať naozaj kvalitný ten rámček. Teraz si hore prilepím, tu je taký pekný foťačik. Aha, že to nie je nálepka, to je len taký obrážtek. No a teraz jak ten foťak dám, aby to bolo dobre? Ten foťak dám takto. Super, to bude také 3D, to sa teším. No a teraz... Najfolka. Ja som chcela, aby to bolo skôr takto, ale nie je zle to potom dať ani tak. Dobre, a ešte z dola chcem dať lepku, odtrhnúť to a teraz tu dám love tam dám, tu na nabok chceme dať lepku, tu chcem určite niečo dať, ešte neviem čo, pozrieme si, čo si tu dáme. Dám tu toto je krásne, to je taký kvietok, tiež s nejakým listom. No ja dúfam, že to dám správne. Tak toto dáme. You played it cool, play me for a fool, so cool. It sure was time for a wake up. And now that I'm over it, someone's gotta pay for it. You should know I still remember every word you said. Oh, you walked the wire, you paid the price. Oh, you wept some tears by the look in your eyes. I know you were trouble right out of the gate, and now you're standing here, but 2 minutes too
som vás inšpirovala, aj vy ste sa rozhodli vytvoriť si nejaký custom rámik a chcete mi ho ukázať a podeliť sa so mnou o váš rámik, tak na Instagrame dajte hashtag Lenka do it yourself. Ak chcete vyhrať môj rámček, tak na Instagrame moju fotku tohto rámčeku skopírujte a dajte hashtag Lenka rámček a jedného z vás vyžrebujem. Ak sa vám takýto typ videa páčil, určite mi dajte like a môžeme spolu niečo robiť aj na budúce. Ak chcete vyhrať tento rámček, tak nezabudnite zdieľať fotku a ak chcete sa pochváliť s vlastným rámčekom, tak nezabudnite dať hashtag Lenka do it yourself. Vidíme sa na budúce, teším sa veľmi na vás, ahojte.